Ahojte, vítam vás opäť pri mojom ďalšom videu. Aj vy máte rádi vôňu čerstvo upečených rožkov? Ak hej, tak dnes si jedny pripravíme. Poďme na to. Na prípravu rohlíkov budeme potrebovať hladkú múku, mlieko, letnú vodu, cukor, droždie, olej, soľ a na potretie vajíčko. Takže najskôr si preosejeme múku, aby sa nám prevzdušnila a aby sme mali nadýchané rohlíky. Keď máme múku preosiatú, pripravíme si kvások. Do letného mlieka si dáme cukor, droždie, premiešame . Pridáme zo 2 lyžice hladkej múky. Premiešame . Prikryjeme a kvások necháme vykysnúť nejakých 10 minút. Keď máme kvások vykysnutý, tak ideme na prípravu cesta. Do hladkej múky pridáme soľ, olej, vykysnutý kvások, a trochu vody. Vodu budeme potom postupne dolievať podľa potreby. Takže keď máme cesto vymiesené, tak si ho dáme ešte na pomúčenú pracovnú plochu a ešte ho premiesime ručne. Takže pozrite sa, ako sme ho pekne spracovali, je úplne nelepivé. Takto pripravené cesto dáme kysnúť, pomúčime múkou, vrch tiež pomúčime, prikryjeme utierkou a dáme kysnúť na hodinu. Keď máme cesto vykysnuté, pozrite sa, ako pekne nám vykyslo. Dáme si ho na pracovnú plochu. A vytvarujeme z neho válec. A z tohto valca budeme trhať približne rovnaké kusy. Nevyšlo z tejto dávky 12 rožkov. Takže teraz každú časť vyguláme do guličky. A ukladáme na tácku, ktorú sme pomúčili, ďalej od seba, lebo nám ešte budú guličky ďalej kysnúť, tak aby sa nám neprilepili o seba. Takže tu už máme vygulané naše guličky. Tie opäť prikryjeme a necháme pol hodinu kysnúť. Takže po pol hodine máme naše gulky vykysnuté a teraz si z každej gulky vytvarujeme rohlík. Takže zoberieme si valček na valkanie a z gulky
vytvarujeme taký trojuholníček. Asi takto. A od tej širšej časti skrúcame po tú užšiu a tým vytvoríme rohlík, ktorý ešte prevalkáme a ukladáme už na plech na papier na pečenie. Takže tuto máme nachystané naše rohlíky. Tie opäť prikryjeme a necháme kysnúť ďalšiu polhodinu. Takže tuto už máme vykysnuté naše rožky, ktoré potrieme rozšľahaným vajíčkom a dáme piecť do vopred vyhriatej rúry na 220 stupňov nejakých 15 minút. Takže takto vyzerajú naše rohličky po upečení. Majú krásnu zlatistú farbu a sú úplne mekučké, nádýchané. Pozrite sa, aké sú mekulinké. Vynikajúce, určite ich vyskúšajte. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like. Ak ste zvedaví, čo si pripravíme na budúce, nezabudnite dať odber. Ahojte!